Koalícia stojí pred mnohými otázkami. Tou zásadnou je odpoveď, či do budúcej februárovej schôdze budú Huliakovci integrovaní, alebo chaos a politické vydieranie sa stanú trvalou súčasťou koaličného vládnutia. Koalícia má niečo vyše mesiaca na to, aby skonsolidovala svoje pomery. Ak by sa podarilo Huliakovcov integrovať, tak potenciál vydierania Migalovcov by bol podstatne menší, respektíve stratil by takmer úplne celú svoju silu. Situácia je však ďaleko komplikovanejšia, ako by sa na pohľad zdalo. Predstava, že koaličná kríza znamená priamu cestu k pádu vlády, následne k úradníckej vláde a následne k predčasným voľbám je značne nereálna. Náš ústavný systém je relatívne veľmi odolný voči vyvolaniu predčasných volieb. Jednak je nutná ústavná väčšina, ktorá sa dnes hľadá extrémne ťažko a navyše v súčasnej dobe nevyhovuje rovnako koalícii ako aj opozícii. Paradoxný scenár s predčasnými voľbami úplne najmenej vyhovuje odidencom z klubu SNS, Huliakovcom či zbúrencom z Hlasu SD, Migalovcom, pre ktorých by to znamenal definitívny a značne skrátený koniec ich politickej kariéry. Paradoxný scenár s predčasnými voľbami ale nevyhovuje ani opozícii. Ak by totiž nastali, politický boj by sa vyhrotil do dvoch polov, čiže Smeru a PSK, a je veľmi pravdepodobné, že ak by boli v dnešnej dobe, tak by znamenali koniec pre Sasku a takmer istý prepad pre demokratov. Prípadne víťazné PSK by nemalo s kým zvoliť vládu. Okrem iného by to bolo aj preto, že koaliční voliči by sa nestratili, iba by sa preskupili. Je veľmi pravdepodobné, že by posilnili republiku, ktorá by sa dostala už do parlamentu. Bloky by nejak relatívne nestratili na svojich silách, záležalo by to všetko od politickej taktiky, ako by sa musela zložiť a vyskladať kandidátka, aby čo najmenej národne a sociálne orientovaných voličov prepadlo. Čiže predčasné voľby, rezumé, by boli iba chaosom a nepokojom a opakom prosperity a pokoja. Všetko dobré, priatelia.